poď. Ivana Moravcová, qualification for Lowlands workout 26.2, division intermediate female. Maximum cluster in 5 minutes. Okay. Barbell. 15 kilos. Otoč to tak, aby bolo vidno ten kotu, ten, kde? Half kilo. 2.5. 10. 10. 10. 10. 2.5. A na druhú stranu asi. Okay. So 61 kilo. A ak to budeš nakladať, tak nezabudni to ešte vždy na kameru ukázať. OK. Takže iba ideme za 3, 2, 1, púšťam. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, and go. No, je za tebou 48 sekúnd. Nechoď mi z toho záberu. No, máš pred sebou 4 minúty. Minúta je za tebou. Silnými daj nohami, až na špičky to tlač. Ale nezabudni ľahte dole držať. Minúta 15. Ready whenever you are. A tlač! Tlač! Tlač to! Tlač to! To je ono! OK. 61 kilo done. Aby si bola v zábere, ty nemáš koniec do záberu. Áno, aj to pushpress chodí. No, už sme lepší. A tretíkrát tu začneš. Prepíš si numero, hej? Teraz to šla perfektne. Daj si normálne pauzu, dlhú, aspoň 2-3 minútovú. A videla si sama, ty nesmieš zastať, ty proste musíš stále do toho tlačiť aj do suda. 62,5 kilo. 62 and half. Koľko mám čas? 2,5 minúty je za tebou. 2,5 minúty pred tebou. Buďme realisti, toto je v podstate pre teba finálna váha. Takže tu si môžeš dať pauzu tak, ako predtým si mala dlhú. Podľa mňa ja by som to dal tak, že aspoň do 3,30 až 4 a keby náhodou, tak ešte potom skúsiš 30 sekúnd na rast. Ale ja ti budem hovoriť. Je za tebou 3 minúty, 2 minúty ešte máš v dispozícii. Ešte odpočívaj určite. Čo, dočka to o 4 ide? Môžeme to pováňať dám. Pokud toto vidia, alebo nevidia. Slušia palvať nebudú, lebo vyššiu váhu nevíš. No to nedá. Toto bolo vydreté a ešte to kilo navyše je možné, ale bude to vydreté riadne. No. Nie, sena dôvera.
máš na to, 100% máš na to. Pamätaj, ty ju potrebuješ z nôh, Iva, tie ľahte dole ti pomohli, Iva, dostať až tu na výšku očí. S tým driveom z nôh na výšku očí a tam už to dotlačíš ten zvyšok. Aby si netlačila rukami skôr, ako dokončia nohy pohyb. To je strašne dôležité. Hej, využiť celý ten rozsah odtiaľto až na špičky, Iva, pozri. Až na špičky, až tam sa. Hej, že nechod skôr. No, takže ešte máš minútu. A nohy, poď, Pála, dopni! Paráda, dobre! 62,5 kilo. Koľko mám čas? Máš ešte 30 sekúnd. Počkaj, odopni si to, hej? To by si mohla. Máš čas, ešte máš 30 sekúnd v dispozícii. Half kilo, 25 sekúnd, to stihneš. To máš 10 sekúnd na to. 20 sekúnd máš ešte. Nádych, výdych, 15. Ešte máš čas, nádych, výdych a ešte máš 12 sekúnd a poď. A nohy, tlak! Nie. OK. Dobre, OK. Zhoď ešte tie polkilovky. No rep. That was no rep and this was. Good rep. 125. 2.5. 10 kilos. And 10 kilos. Druhá strana. Počkaj. No rep. This was no rep and this was valid. 1 and 25, 2.5, 10, and 10. And that's all folks. 62 and half.